Vítam vás pri piatkovom vysielaní spravodajského bloku televízie Orávia. 5. marca vám prinášame aj tieto informácie. Pokuta za znečistené prostredie pôjde na Oravu. Začal sa zápis detí do materských škôl. Námestovskí poslanci sa stretnú na zasadnutí mestského zastupiteľstva. Piatého marca si pripomíname narodenie Jozefa Ignáca Bajzu, autora prvého slovenského románu René Mládenca Príhody a skúsenosti, ktorý uzrel svetlo sveta roku 1783. Piatého marca roku 1946 britský politik Winston Churchill použil prvýkrát verejne frázu železná opona. Tento termín, používaný počas studenej vojny, vyjadroval imaginárnu hranicu, ktorá rozdelila Európu a celý svet na dva póly. 8. marca 2010 sa v zasadačke Mestského úradu v Námestove uskutoční zasadnutie mestského zastupiteľstva. Primátor mesta Námestovo zvoláva druhé zasadnutie mestského zastupiteľstva, ktoré sa uskutoční 8. marca 2010 o 15. hodine v zasadačke Mestského úradu v Námestove. Rokovať sa bude na nasledujúce témy. Informácie o činnosti Mestského úradu a kontrola plnenia uznesení. Komunitný plán rozvoja sociálnych služieb mesta Námestovo do roku 2015. Štatút sociálneho zariadenia Nocľahareň Humanitas. Správa Mestskej polície za rok 2009. Stanovisko mesta k nadstavbe kotolnice na ulici Červeného kríža, Slobodárne na ulici Bernolákovej, prístavby Domu kultúry v Námestove. Ďalej sa bude rokovať o prevodoch majetku a o schválení investičnej akcie Mechanicko-biologická úprava a zhodnocovanie rastlinného komunálneho odpadu v Námestove. Ako predkladajúci sa predstavia inžinier Rentka, inžinier Slovík, pani doktorka Vranová, ďalej pán Balcerčík, inžinier Náčin, taktiež pán Pindiak a slovo dostanú aj poslanci mestského zastupiteľstva v už tradičných interpeláciách. Akvarelák v Dolnom Kubíne hrdzavie. Mestský akvapark, otvorený iba pred 4 mesiacmi, hľadá príčinu tejto korózie. Môže to byť nesprávny čistiaci prostriedok alebo nevhodné materiály, ktoré stavebná firma použila na výstavbu zábavného komplexu. V posledných rokoch registrujeme mimoriadne zhoršenie kvality vodných tokov aj na Orave. Najčastejšou príčinou ich vzniku je nezodpovedné ľudské konanie a nevyhovujúci technický stav zariadení a objektov, v ktorých sa zaobchádza s nebezpečnými látkami. Inšpektori ochrany vôd uložili minulý rok najvyššiu pokutu práve námestovskej firme. Zamestnanci Slovenskej inšpekcie životného prostredia uložili za minulý rok celkovo 321 pokút, z toho najvyššia pokuta bola uložená oravskej firme MBM Stav so sídlom v Námestove. Pokutu vo výške viac ako 13 000 eur si firma vyslúžila za nelegálne vypúšťanie priemyselných odpadových vôd a vôd z povrchového odtoku, ďalej za nedovolené zaobchádzanie so škodlivými látkami prevádzke logistického centra MTZ v Oravskej Jasenici. V základnej škole v Krivej sa deti budú pozerať cez nové okná. Vedeniu školy sa totiž minulý rok podarilo ušetriť správnym hospodárením peniaze, potrebné na zveladenie školy. V prvých marcových dňoch prebiehali na materských školách v Námestove zápisy. O umiestnenie svojich detí v škôlkach sa doteraz uchádzalo množstvo rodičov. Kapacity sa niekde už naplnili. Mesiac marec patrí škôlkarom. Práve v týchto dňoch prebiehajú zápisy na materských školách aj v Námestove. V marci prebieha zápis do materskej školy. V našej materskej škole prijímame deti od spravidla od 3 do 6 rokov veku. Môžeme prijať deti aj dvojročné. Tieto však musia mať osvojené základné hygienické zručnosti. Zápis v našej materskej škole Komenského prebiehal tieto 3 dni, pondelok, utorok, streda. Boli sme prekvapení, pretože už v utorok sme mali vlastne naplnený stav a počet vlastne detí, ktoré môžeme prijať. Stavy žiakov sa už niekde naplnili. Každá škôlka má svoju kapacitu. Počet prijatých detí je obmedzený. Celá naša materská škola, škôlka vlastne má
kapacitu 63 detí. Automaticky z malej triedy sa posúvajú deti do strednej triedy, strední zase do veľkej, takže nie je až tak veľa detí, ktoré môžeme prijať, tak maximálne tých okolo 30 detí. Môže byť, ako som spomínala, 33 detí, zhruba viac ako 40 žiadostí o prijatie sme už odovzdali rodičom, takže predpokladám, že nie všetky deti môžu byť umiestnené u nás v materskej škole. Materské škôlky uprednostňujú predškolákov a deti s odloženou školskou dochádzkou. Žiaci musia spĺňať v každej škôlke presne stanovené kritériá. Na prijatie vlastne dieťa, ktoré má už 3 roky, pretože vlastne naše podmienky materskej školy neumožňujú mladšie deti prijať. Nie sme vlastne typizované na zariadenie. No a potom prihliadame aj na to, aby vlastne sme uprednostnili matky, ktoré sú zamestnané, samozrejme. A dieťa by malo byť vlastne odporučené od lekára, že je zdravé, že môže ísť do kolektívu. Ostatné kritériá si schvaľujeme na pedagogickej porade, aby sme predišli tomu, že teda rodičia budú nespokojní s prijatím, respektíve neprijatím detí. To znamená, že deti, ktoré majú zamestnaných rodičov, sú prednostne prijímané a deti, ktorých rodičia majú trvalý pobyt v Námestove. Aj lokalita zohráva dôležitú úlohu pri výbere škôlky. Rodičia uprednostňujú najbližšie zariadenie. Z akých lokalít Námestova sa vám najčastejšie hlásia deti? No je to ulica Štefánikova, ulica Červeného kríža, vlastne tu na ulice, čo sú v okolí Bernolákova, ale aj z Čerchľov, tam hlavne som zaznamenala ulicu Okružnú. No a zo pár detí aj z Brehov, no ale hlásia sa k nám deti aj z okolitých obcí Bobrov, Zubrohlava, Orovská Jasenica, Klin. Zabudlivým rodičom treba pripomenúť, že zápisy do materských škôl sa končia mesiacom marec. Z Námestova pre televíziu Oravia Monika Huráková. Múzeum Oravskej dediny v Zuberci pozýva každú stredu starých i mladých na večernú prehliadku s lampášmi, ľudovými zvykmi a posedením pri ľudovej hudbe. Touto pozvánkou sa končí predvíkendové vysielanie spravodajského bloku televízie Oravia. Dovidenia.